jednoduchosť, inteligencia, radosť, inovácia, spoľahlivosť. Je naša budúcnosť. Naším cieľom bolo zľahčiť, zjednodušiť, spríjemniť život ľudí a životného prostredia. Každý by mohol prispieť a pomôcť životnému prostrediu a teda aj sebe. Prečo sa o to teda nepokúsiť jednoducho s našimi produktmi? Naše zariadenia, ktoré ponúkame, sú napojené na inteligentný dom. Nie je sa treba strachovať ani o bezpečnosť. Tento dom je totiž inteligentný, vybavený zariadeniami, ktoré bdia aj keď vy spíte. Energia získaná z veternej, vodnej a solárnej elektrárne sa dá využiť či už na svietenie, prikurovanie alebo aj na ohrev bazéna. Každý človek by chcel byť inteligentný. My vám inteligenciu prinášame. So spoločným úsilím môžeme dosiahnuť úspech. A úspech v živote znamená radosť. Náš inteligentný, jednoduchý systém prináša inovácie do života. Ani jeden systém elektrárny nie je závislý od elektrickej energie veľkých dodávateľov. Prečo teda toto nevyužiť? Systémy elektrárny dodávajú energiu za každých podmienok. S naším spoľahlivým zdrojom energie máte nad ostatnými výhodu, tak ju využite. Takže tu je vidieť projekt inteligentnej elektroinštalácie, ktorá má za úlohu riadiť a automaticky spúšťať naše elektrárne pomocou zabudovanej centrálnej jednotky, ktorá sa riadi a programuje cez počítač. Táto elektroinštalácia má oproti normálnej inštalácii tú výhodu, že nepotrebujete ťahať hrubé silové vodiče, nemusí byť toľko veľa, pretože je riadená vlastne len dvomi vodičmi, ktoré sa volajú zbernica, alebo po nich putujú informácie, ktoré vysiela centrálna jednotka do našich elektrární. Elektrárne a celkovo celá inštalácia sa dá riadiť buď časovými povelmi, časom, hlasom, reaguje na teplotu, intenzitu osvetlenia alebo na pohyb. Toto je druh malej vodnej elektrárne, ktorá využíva kinetickú energiu padajúcej vody a premieňa ju na elektrickú pomocou turbíny a generátora. Turbína má nastavovateľné lopatky, môžeme nastaviť rôzny uhol lopatiek a tak zvyšujeme jej moment, ktorú prenáša na generátor. Z hornej nádrže čerpá vodu do dolnej nádrže a tak vyrába energiu. Táto násada sa používa na spády vyše 1,5 metra. Aj tak môžeme zvýšiť energiu vody padajúcu na lopatku. Výhoda tejto elektrárne je v tom, že je potrebná úplne malá energia na jej rozbehnutie. Táto solárna elektrárne slúži na priamu premenu slnečnej energie na elektrickú energiu. Výstupom je jednosmerné napätie, ktoré sa potom dá ďalej využívať na nabíjanie akumulátora a ďalej na premenu na 230, čiže na sieťové napätie. Inovácia v tejto konštrukcii je to, že motory sú riadené pomocou počítačového programu, ktorý vlastne vytvára impulzy a tým sa vlastne točí podľa nastavenia, ktoré generuje. Tieto údaje získava z databázy, ktorá sa zisťuje pomocou zemepisnej výšky, zemepisnej šírky a ďalej program analyzuje to aktuálne podľa hodín. Takže toto je veterná elektráreň s elektronicky ovládanými lopatkami. Predošlý model bol vytvorený tak, že mechanicky sa natáčali lopatky reťazov, teraz je to vynovený model, natáčajú sa lopatky s pomocou motorov a automatizačnej techniky. Elektrárne je určená pre výrobu energie rodinného domu, napojí sa na nejaký inštalačný systém a tým pádom sa vyrába energia pre akumulátor, ktorý sa dobíja a sprostredkúva sa tak energia pre rodinný dom. Ovládanie tejto elektrárne je uložené v týchto dvoch rozvádzačoch, ktoré môžu byť umiestnené kdekoľvek v dome. Iba sa privedie kábel k elektrárne von na strechu a to všetko funguje, ak fúka vietor. Jednoduchosť, inteligencia, radosť, inovácia, spoľahlivosť. Je vaša budúcnosť.